Čaute všetci, vítam vás na Petržalskej hrádzi, blízko pri Starom moste, kde sa práve skončil ČSOB maratón. Dneska si prejdeme v podstate cestu medzi Petržalskou hrádzou a ďalej po Viedenskej, čo sa v podstate jedná o medzinárodný koridor, ktorý žiaľ je prerušený v určitom bode, pozrieme si kde. A okrem toho, že tu nie je žiadne značenie, že tam vlastne ideme smerom dopredu, tak je to tu také veľmi chudobné, čo sa týka cyklistické dopravy. Napriek tomu, že sa jedná o medzinárodný koridor, ktorý ide od neviem kam do neviem kam. No toto je vždycky vás Bratislavčanov, že keď padne teplota pod 10 stupňov, tak už nikto nebicykluje zrazu, no. Čo je chyba. Dobre, počkáme teda, kým nám tam prejde ten autobus. A prejdeme si vlastne trasu, ktorá ide ho pod Starý most, ďalej na Viedenskú a potom smerom na Rakúsko, kade mal pokračovať medzinárodný koridor. Futbalista necháme tiež tak. Dobre, môžeme ísť na to. Takže, jak som spomínal, celá trasa v podstate končí túto hrádza a ideme teraz pod Starý most. Ktorá sa na to končia prípravy po Bratislavskom maratóne. No. Felicáci. Takže tuto vlastne vidíte, že nebude sa dať ísť vôbec popod ten most, alebo tak snáď ho zrekonštruujú, tak sa snáď bude dať, aby tá cyklotrasa po ňom pokračovala ďalej. Čiže my tu sa vlastne chceme dostať ako zahraničný turista na bicykli z Petržalky v podstate do Rakúska. Tak, teraz sa nachádzame na mieste bývalého parku. Tak, a teraz kade? Teraz nevieme. Ale keďže my sme zbehli, tak vieme, že musíme ísť tady to doprava. Ale taký zahraničný turista nemá šancu vedieť, že ten cyklochodník, ktorý vlastne spája, tak na dnes sa nepovedáme Maďarsku s Rakúskom, je presne toto. Takže absolútne absentujúc akékoľvek cykloznačenie, ktoré by tých ľudí naviedlo na správnu cestu, ktorá je vlastne táto. Pretože keby zabočili tam doľava a išli na cestu, tak vlastne celý čas proti smere, čo naše dopravné predpisy neumožňujú. Toto je vlastne cyklochodník, ktorý vznikol v rámci rekonštrukcie. No a tu už to začína na ňo podobať. Už tu máme tú našu slávnu zelenú čiaru, ktorý vyznačuje cyklochodníky. No a v rámci tej rekonštrukcie protipovodňovej ochrany Bratislavy sa vystavil tento cyklochodník. To je jeden protipovodňový múr proti 1000-ročnej vode. To si nemá ani predstaviť. No a vlastne preto ideme ako cykloturista smerom, ktorý sa chce dostať do Rakúska. Táto pasáž je celkom pekná, ale musíte vedieť, že kade sa vlastne není dostať, čo ste ako sami videli, nemáte šancu ako vedieť. No a tuto vlastne ten cyklochodník končí. Tam sa hrá tuším petank. Dobre, čiže teraz vlastne musíme ísť z bicykla a vyliesť si to tu so smerom hore. Ono asi plánovať, že to tady bude pokračovať, ale no, výruba 3 stromy kvôli kusu betónu a asfaltu asi nie je úplne orechové. No ideme teraz vlastne do protismeru. Keďže inú možnosť nemáme. Keďže tuto chce stať Janka Kráľa nemá zmysel ísť, tak sa musíme ísť do protismeru. Existujú údajne plány, že ako by sa mala táto situácia vyriešiť, ale doteraz sa nejakým spôsobom nič konkrétne nestalo, napriek tomu, že ten múr už tu stojí pár mesiacov a naozaj úprimne nechápem, že prečo sa to nemohlo riešiť v rámci tej rekonštrukcie a výstavby toho múra. To myslím, že sme viacerí, ktorí tomu nechápame. No nič, ale dá sa ísť teoreticky túto popri tom nábreží maličký chodníček, kde ale je kopa chodcov a to je bolo ešte horšie. Takže dostal do protismeru. Sa už nachádzame blízko Nového mosta. No a dúfam, že sa jedného dňa dostaneme na tú cyklotrasu. No a v podstate toto je asi kilometrový úsek, ktorý vás absolútne nikam nenavedie. Absolútne netušíte, že máte ísť tadeto. A myslím si, že, a nielen ja, ale určite viacerí som súhlasili, že toto je fakt hanba. No a toto sú vlastne značky, ktoré nás navedú smerom na Petržalské korzo.
kde si pôjdeme zase na budúce. No ale v podstate teraz už vlastne nejdeme do protismerov, tu už je akože obojsmerná premávka. A takto sa postupne dostávame tam, kde sme mali byť. A to je vlastne ten samotný cyklochodník, ktorý pokračuje do Rakúska. No tu už vlastne pekne vidíme, ako sa tam je aj panáčik, ktorý nás poučí kadekam za koľko. No a tu vlastne začína ďalej ten medzinárodný chodník, ktorý vlastne vedia až do Rakúska, napája sa neexistujúce trasy. No jo, snaha bola. No, ako tu vlastne vidíme, dostaneme sa tady za 6 km až do Rakúska. Jedná sa v podstate o cyklotrasu, ktorá vedie pozdĺž Rakúska, pozdĺž Dunaja do Rakúska, asi až do Nemecka, ja neviem, kade všade, ale dostať sa sem, byť zahraničným turistom, no neviem. Ako vysvetlíte, že nemá zmysel sa prechádzať z oboch strán, nie, že by ste dochodili, ale ľudia by ste aj tak na takto išli. Stále aj tak išli, neviete vlastne ani kam. Aby ste sa dostali na tú hrázu, ktorá je opäť neoznačená a opäť sa vlastne netušíte, kam sa máte dostať a myslím si, že obrovské kvantum cyklistov, ktoré tu vidíme a stretávame a pretlačame sa tu cez nich, vám naozaj povie, že niečo tu nie je úplne v poriadku. No nebudeme tady to ďalej pokračovať, takže týmto vlastne skrátim toto, ukončím toto krátke video, kde sme sa pozreli na chybajúcu cyklotrasu na Viedenskom v rámci medzinárodného koridoru, čo myslím si, že by mala byť naozaj priorita, že keď ešte cyklotrasu nemáme, tak aspoň toto by sme u nás teda mohli mať, ale keď ešte niečo medzinárodné, tak sme naozaj vedeli odnikať niekam nie z Nemecka na Viedensku a potom niekde od Viedenskej smerom do Maďarska, aby sa to prepojilo. Keď dúfam, že sa to podarí, nejaké stromy podúbali. No dúfam, že sa to podarí riešiť čo najskôr, no my určite cyklokoalícii na to zatlačíme a dúfam, že sa nám to čo najskôr podarí, tak nám držte palce.